Ďakujeme Ti, dobrý Otec, že môžeme vstúpiť pred Tvoju tvár, že môžeme stáť na mieste svetom, lebo si povedal v knihe Deuteronomium 9. kapitola, že všade, kde vstúpi vaša noha, to miesto bude sveté. A že stojíme na mieste svetom a že stojíme v meste, ktoré je vyvolané preto, aby sa zjavila Božia sláva. Že dnes večer nie je náhoda, že sme na tomto mieste. Že Ty už dávno miluješ toto mesto. A že každý z nás je dnes povolaný, aby stál na mieste svetom, aby vyšiel na vysoký vrch a videl z perspektívy toto mesto a tento národ. A ja sa modlím, drahý Otec, aby si otvoril teraz nebo. Aby si otvoril nebo a aby si otvoril pokladnice nebies. Aby teraz Tvoji anjeli prichádzali na toto miesto. Aby sme počuli spev anjelov, aby sme počuli nebeskú chválu. Otec, prosím ťa teraz na tomto mieste otvor nebo. Daj nám Tvojho Svätého Ducha, ktorý nás uschopní počuť nebo. Wow. Šaukaraba sívala radej. Prosíme ťa, Otec, nechceme sa pohnúť bez toho, že by si išiel Ty. Nechceme vykročiť bez Tvojej prítomnosti. Chceme robiť len to, čo povieš Ty dnes večer. Nechceme, aby to bola konferencia, ktorá si povieme, že bola dobrá, že sme sa tu mali fajn. Chceme, aby to bol deň a večer, kedy začneš meniť naše životy a my začneme meniť svet. Sme tu pre Teba, Otec, a čakáme. Sme tu pre Teba. Čakáme na Teba, Otec. Čakáme, Otec, na Teba a hovoríme, že zjav svoj majestát. Wow. Pri Duchu Svätý teraz. My stojíme na tom slove, že si povedal, že tam, kde sú dvaja alebo traja, tak tam si Ty a to je pravda, to je alfa omega. Zjav sa nám teraz. Tak, Pane, ešte viac, Pane. Keď Boh tvoril svet, tak je písané v knihe Genesis, že Duch Svätý sa vznášal nad vodami a myslím si, že to slovo platí aj pre dnešný večer, že Duch Svätý sa vznáša nad týmto miestom. A on sa nechce len vznášať, on chce tvoriť a on chce meniť srdce. A chce priniesť vystrojenie a chce priniesť život. A chce priniesť to, že z tohto miesta už nikto z nás neodíde rovnaký. Že oheň svetosti, ktorý je na oltári, chce zostúpiť teraz na nás. A že už nebudeme vlážni a že už nebude strach a že keď sa skončí tento večer, pôjdeme ako apoštoli, ktorí čakali. Oni čakali. A čakali 7 dní a my potrebujeme čakať možno pár minút a možno ak Boh bude chcieť, tak aj dlhšie, ale chcel by som, aby si teraz čakal. Aby sa ti úplne zväčšili očakávania teraz. Aby si dal úplne pred všetky predsudky a predstavy o tom, ako má vyzerať dnešný večer a možno toto slovo. A aby si úplne proste dal preč poklop tvojej viery. Aby tvoja viera rástla teraz a aby tvoj duch rástol a aby si bol smedný. Ak si bol niekedy smedný, možno, že si nepil deň alebo pol dňa, že vieš, aký je to pocit a Boh čaká častokrát na to, že budeš smedný a že už sa len tešíš, keď si vypiješ pol litra vody a proste zasytí to tvoj smed. Potrebujeme byť smední a Boh to má rád. A Boží duch to má rád a on hovorí, že príďte a pite živú vodu. A potrebuješ byť smedný, aby sa niečo stalo. Aby ťa Boh potiahol do novej úrovne. Aby ti Boží duch dýchol do teba život. Aby prišlo uctievanie a chvála v duchu a v pravde. Duchu Svätý, sme tu pre teba dnes večera a nechceme odísť bez teba. Nechceme, aby to boli prázdne slova, ale aby si priniesol život. A keď som sa modlil predvčerom za túto konferenciu, tak som prežil to, že Boh chce
urobiť také nové hnutie modlitebné v tomto mieste a v tomto meste a že chce použiť každého jedného z nás preto, aby prišla obnova, aby prišiel život aj do tohto národa a aby sa niečo zmenilo, aby sa niečo pohlo. A že to, čo potrebujeme urobiť, je len to, že dovoliť mu, že konaj to, čo chceš ty. A tak než vstúpime ešte do slova, chcem vás poprosiť na minútu, aby sme sa postavili. A už máme toho veľa za sebou a možno už ste unavení a toto slovo nebude prednáška, bude to, verím tomu, že niečo, čo prinesie život. A chcel by som sa teraz modliť chvíľu s tebou, ako sme hovorili dnes, že slovo má moc a už sme možno unavení a už možno ťa aj bolí hlava a už možno rozmýšľaš, čo zajtra uvaríš na obed. Ale chcel by som, prosím, zdvihni teraz ruku a modli sa v jazykoch, modli sa v duchu a buď smedný. A prosíme ťa, Duchu Svätý, nech teraz padne občerstvenie, nech padne sila, Pane, doplň síl, doplň života, Otec. Pane, doplň sústredenie. Pane, prosím, priprav naše srdcia teraz, Duchu Svätý. A my voláme na Teba, uvoľni živú vodu teraz na tomto mieste. Šora para karaba sivala rapadadej. Ova raparaba show. Život a ranná rosa. Život a jarný dáš teraz na Teba. Nech odíde bolesť hlavy, nech odíde akékoľvek vyrušovanie a úzkosť. Nech odíde to, že sa cítiš menej cenný. Hovoríme život na toto miesto. Pane Duchu Svätý, padni na nás, aby sme boli pripravení počuť to, čo chceš hovoriť. Pane, stojíme tu dnes večer pre Teba a nepohneme sa bez toho, že by si prišiel. Chceme robiť len to, čo budeš robiť Ty. Pane, nech príde jarná rosa teraz na nás. Nech príde občerstvenie nášho tela, naše mysle a nášho srdca. Pre meno Ježiš. Amen. Ďakujem. Jo. Priatelia, ste pripravení? Tu na dvaja sú pripravení. Chcete viac? Chcete viac? Naozaj ste si istí, že chcete viac? Tak moja otázka je, že prečo chcete viac? Ste smední a prečo si smední? Chcel by som hneď na začiatku povedať to, že potrebujeme vedieť, prečo chceme viac a prečo chceme žiť v Božej prítomnosti. Lebo sa môže sa veľmi ľahko stať, že dnes tu Boh urobí naozaj niečo radikálne. Že dnes tu Boh urobí niečo, čo možno ani sám neočakávaš. A že Boh možno mnohých z nás dnes vystrojí mnohými darmi, a talentami, charizmami a možno sa tu budú diať znamenia a divy. A ty odídeš plný pomazania, ale potrebuješ vedieť, prečo to chceš. A potrebuješ vedieť, ako to niesť. Lebo sa môže veľmi ľahko stať, že Boh to zoberie vážne, že Boh to zoberie dnes vážne, že chceš byť zmocnený jeho duchom a že chceš niesť jeho prítomnosť. Ale ak na to nebudeme pripravení a ak nebudeme vedieť, prečo to chceme, tak to nemusí skončiť dobre. Môže preniknúť naša pýcha, môžeme sa zamerať na seba, a môžeme vyvýšiť seba namiesto Ježiša Krista. Preto by som chcel hneď na začiatok ti povedať, že prečo chceš viac, prečo chceš chodiť v Božej prítomnosti a prečo chceš meniť svet. Lebo keď som si čítal opis tejto konferencie na Facebooku, tak tam bolo napísané, že ideme meniť svet. Takže potrebujeme vedieť, prečo ho chceme meniť a že keď ho zmeníme, kto bude oslavený. Dobre? Takže môže sa opýtať teraz tvojho suseda, že prečo chce zmeniť svet, prečo si tu a prečo chceš viac Božej prítomnosti. Odpovedali ste si? Dobre. Priatelia, chcem vám dnes odozdať veci na rovinu. Nebudem ich zabalovať do nejakého rúška, niečoho, čo bude také nemastné, neslané. Chcem dnes hovoriť o tom, čo sa deje v cirkvi,
čo Boh robí vo svete a ako to môžeme niesť my. A nebude to prednáška, už som rátal, že budeme unavení a budeme mať takúto hlavu informácií. Niekedy tak zvyknem hovoriť, že proste môžete si tak dať ruky, takto. Že niekedy máme takú veľkú hlavu plnú informácií a máme také ťažké hlavy, že takto sa to tak kýve s nami, hej, môže sa tak zakývať, že keď už si toho veľa počul, hej, môžete to vyskúšať, prosím, že by ste nezaspali. Čiže máme ťažké hlavy, toľko sme počuli, 7 vrchov, premenená myseľ, a Božie povolanie pre nás. Ale to, čo je dôležité, je, že nemôžeme mať veľké hlavy, ale veľké srdce. Môžeš povedať na to amen. A to, čo je dôležité, je to, že aby tie informácie z našej hlavy padli do srdca. Dobre? Že by sme nechodili ako také mátohy, mudrlanti a rádia, že toľko som sa naučil na tej konferencii v Brne, ale že by to padlo do srdc a že by sme mali veľké srdcia. A to je dôležité. Takže dnes to chcem na vás tak vybaliť. Verím, že ste kresťania zo spoločenstiev, zo zborov a že už nejaké základy máte a chcem vás trochu vtiahnuť do života v Božej prítomnosti a do toho, že čo sa deje, keď žijeme v Božiu prítomnosť. A možno to je niekedy také veľké dobrodružstvo. Niekedy ani nevieme, že čo sa stane, keď hovoríme o týchto veciach a ako nás Boh prekvapí. A ja veľmi verím a dúfam, že nás Boh dnes prekvapí, že to, čo sme zažili počas chvál, že to bola ale ešte len taká predchuť. Chcete to? Ešte jednu vec, než sa pustíme do toho. Potrebujeme byť ako také lietadlo, ktoré, už ste asi mnohí leteli, a väčšinou lietadlo, že roluje a štartuje po dráhe, že proste, že sa rozbehne a ide ešte nejaký čas potom po tej zlietacej ploche a potom vyštartuje hore. Ale existuje také lietadlo, ktoré nemusí rolovať, ale ktoré hneď zlietne. Proste, že otočíte motory, tie trysky voči zemi a ono proste vyletí hneď hore. Taký vertikálny štart. A chcel by som, aby sme dnes toto boli my, že nebudeme hovoriť o máčky, že nebudeme proste prechádzať nejakou základnou vecou, ale že hneď proste vyletíme a budeme v duchu a budeme chytať veci, ktoré sú pripravené pre nás. Jedna základná vec, a počas chvál mi napadlo, že tu by som mohol aj skončiť, je to, že chrámová opona je roztrhnutá. Priateľu, ak si to ešte nevedel, chrámová opona je roztrhnutá. Už pred 2000 rokmi sa roztrhla. Dovtedy ľudia mohli prichádzať do Božej prítomnosti len z diaľky. Proste mohli to len zacítiť niekde v chráme a do trónnej miestnosti mohol prísť len veľkňaz, ktorý tam najprv musel vykonať veľké rituály, očistiť sa. A proste oni, keď išiel veľkňaz do trónnej miestnosti a v tom stánku na púšti, alebo proste keď mali Boží stánok, tak ho museli priviazať za nohu. Veľkňaza proste mal špagát za nohu, lebo proste ak by tam zomrel, že by ho Božia prítomnosť premohla, Božie slovo hovorí o tom veľakrát, že málo kto znesie proste Božiu prítomnosť, tak by ho vyťahli. To reálne mali Izraeliti, že veľkňaz mal proste za nohu lano, aby ho mohli prípadne vyťahnuť. Ale bežný ľud nemohol vkročiť do Božej prítomnosti. Ale prišiel Ježiš, zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych a chrámová opona sa roztrhla. Čo to znamená? Že môžeš vstupovať do Božej prítomnosti. Že už nemusíš prechádzať rituálmi, očisťovania a tak ďalej, všetkých tých vecí, ale že proste môžeš byť v Božej prítomnosti. A musíme sa to začať učiť a musíme tomu chápať, že chrámová opona je roztrhnutá. Ak si stále pamätáte moju aktivitu z prednášky 7 vrchov, kto je unavený, môže dvihnúť ruku a susedia sa činia, dobre? To len, aby sme si to zopakovali. Chrámová opona je roztrhnutá. Matúš 28:20 hovorí, som s vami až do skončenia sveta. A dobrá správa je, že to stále platí. Že Ježiš to neodvolal. Že Ježiš si nedal pauzu, že Ježiš si nedal dovolenku. Mám rád Eliáša, dneska budem viac o ňom hovoriť, keď Eliáš vyšiel na ten vrch Horeb, a boli tam 400 bálových prorokov tam bolo a tam robili proste taký ten fate check sa to volá, hej, proste boj, že oni vyvolávali svojho Boha a potom mal prísť na radu Eliáš. A
A oni tam rôzne rituály robili a proste bodali sa kópiami títo Bálovi proroci a Eliáš si z nich robil srandu, že čo váš Boh spí? Že kde je váš Boh? Je na dovolenke? Hej? Alebo proste nič sa tam nedialo. Oni tam hučali, tríznili sa, proste krv tam tiekla, aby privolali svojho Boha, ktorý bol len nejakou mamonou a úplne malým Bohom oproti nášmu a nič sa nedialo. A Eliáš hovorí, že kde je váš Boh? Že proste čo, zaspal? A potom prišiel Eliáš a postavil oheň, teda postavil dreva, polial to ešte vodou a modlil sa a Božia prítomnosť zostúpila a strávila to drevo. Náš Boh nespí, náš Boh nie je na dovolenke, on je pripravený. Chrámová opona je roztrhnutá, máme prístup do Božej prítomnosti, do trónnej miestnosti. Potrebujeme si to uvedomiť a stále to platí. A Božia prítomnosť je upriamenosť srdca k Bohu. Je to postoj očakávania Boha v prítomnom okamihu. A Božia prítomnosť spôsobuje to, že Mojžišova tvár žiarila, keď on bol v jeho prítomnosti. Som tak sledoval Andreja, že či už trochu nežiari, no možno niečo tam bolo, ale verím, že ešte vstúpime ďalej, že keď chválime Pána, tak sa musí niečo stať. Keď Mojžiš vstúpil do jeho prítomnosti, dal si ešte závoj proste na svoju tvár, lebo tá obrovská moc, ktorú nesie náš Boh a proste ešte a Božie slovo hovorí, že videl len jeho chrbát a toto celé spôsobilo to, že Mojžiš zostúpil z vrchu a on žiaril. Čo sa deje, keď my odídeme z chvál? Čo sa deje, keď skončia chvály? Čo sa deje, keď ty vystúpiš zo svojej izby po tvojej večernej modlitbe? Žiariš? Usmievaš sa vôbec? Si vôbec pohnutý niečím? Niečo to robí s tvojim srdcom, s tvojim vnútrom? Hej, že možno raz vstúpime do toho levelu, že budeme žiariť ako Mojžiš. A to už je taký level 100. A budem rád, keď dneska vstúpime aspoň do levelu 5. že pochopíme uctievanie v duchu a v pravde a niečo to s nami urobí a pohne to našim srdcom. Mojžiš žiaril v prítomnosti Božej. A 2. Korinťanom hovorí, že sme vôňou Kristovou. Nechcem povedať, že ako voniaš, alebo páchneš, alebo proste, že ako sme teraz nastavení. Ale v tom dobrom slova zmysle, hej, to hovorím, že čím je ťa cítiť? Je ťa cítiť Kristom? Ja som si už musel dať dnes košelu, lebo som bol pol dňa v tričku. Ale čím je nás cítiť, keď sme vo chválach? Keď proste trávime život s Bohom? Čím je nás cítiť? Vidia to ľudia vonku, že sme Kristovi? Ja som od malička chodil do kostola, ale potom som veľa vymýšľal na strednej škole a hlúposti a popri tom som sa pripravoval na birmovku, ale videl som, že sú tam mladí ľudia, ktorí mali niečo viac než ja a neboli nejakí úplne odlišní, nie úplne odlišne sa obliekali, ale niečo z nich vyžarovalo, niečo z nich proste páchlo v tom dobrom slova zmysle. A ja som pochopil, že to je Boh, že to je Ježiš, že oni nesú voňu Kristovu. A zrazu mňa to konfrontovalo, že ja som sa hral na dobrého katolíka, dobrého kresťana, chodil som pravidelne na omšu, pripravoval som sa na birmovku a myslel som si, že to tak je dobré a že už to mám. A zrazu proste som pochopil, že tu je oveľa niečo viacej. A množstvo svedectiev je o tom, že keď boli chvály a ľudia uctievali, tak bolo cítiť rúže. A bolo cítiť naozaj niečo také nadprirodzené. Niečo, že proste Ježiš tam prišiel a reálne fyzicky bola cítiť vôňa Kristova. A ja by som chcel dnes znova, aspoň aby sme do toho vstúpili, že to v nás bude cítiť tak nejak vnútorne, že ľudia budú vidieť, že niečo máme viac a že je to Božia prítomnosť a že to budú chcieť tiež. A Božia prítomnosť premenia našu myseľ, naše srdce, to už dnes Andrej hovoril. Mám rád tento príbeh Petra a Jána, možno ste už o ňom počuli, a chcel by som krátko sa pri ňom zastaviť. Peter a Ján vystupovali o 9. hodine na modlitbu do chrámu. Práve prinášali istého muža od narodenia chromého, denne ho kládli v chrámovej bráne, ktorá sa volá Krásna, aby si pýtal almužnu od tých, čo vychádzali do chrámu. Keď videl vstupovať Petra a Jána do chrámu, prosil si od nich almužnu. Peter spolu s Jánom upreli na neho zrak a povedali, pozri na nás. Muž sa na nich zahľadel v očakávaní, že od nich dačo dostane. Peter však povedal, striebra ani zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. Menejšie Krista Nazareckého vstaň a choď. A ten človek ďalej chodil. 3 veci. Oni vystupovali o 9. hodine na modlitbu. Potrebujeme si uvedomiť,
že títo dvaja chlapi, Peter a Ján, kráčali v Božej prítomnosti už od rána. Niekedy, keď odchádzam z konferencie, tak som taký nadžavený, že maličkom idem zevangelizovať svet. Nie? Poznáme to, že proste máme dobré chvály, máme dobré vyučovania, sme tu proste kresťania, sme takí nadšení potom a že ideme zmeniť svet. A možno to trvá niekedy týždeň, niekedy 2, potom to tak postupne, tá krivka ide dole. Ale títo dvaja ľudia, oni ešte len išli na konferenciu, oni ešte len išli na chvály. Oni boli Židia, rozumeli tomu, že majú 3-krát denne prichádzať do synagógy a oni ešte len išli na chvály v našom jazyku alebo na bohoslúžbu alebo na konferenciu a už skresili človeka. A mne to proste príde to, že títo ľudia už mali napočúvané. Oni teraz nevyťahli poznámky, že ako sa uzdravuje, alebo že to, čo to ten Andrej Kmotorka ráno hovoril, že jak sa to modliť za uzdravenie, alebo že kedy a ako, a aké slova pri tom použiť a ako sa dotknúť človeka. Oni už to mali v srdci. Nepotrebovali byť najprv 2 hodiny na chválach, vo vypetosti a proste byť v duchu. Oni už ešte len išli na chvály a už niesli Božiu prítomnosť. A keď sa povedal Peter tomu človeku, že pozri na mňa, čo ti mám dať? Nemám nič, ale mám všetko. A to všetko je Božia prítomnosť. A to všetko je to, že už tu nemusíš 30 rokov sedieť. Že už tu nemusíš žobrať. Že už tu nemusíš nariekať nad svojim životom, ale že to, čo mám, to ti dám. A to je život, a to je Božia prítomnosť, a to je uzdravenie. A proste chalan sa postavil a začal skákať a jemu sa to zmenilo život. A ja myslím, že vonku je mnoho ľudí chromých. A teraz nemyslím len fyzicky. Mnoho ľudí je mŕtvych v duchu. Proste, lebo nepoznajú Krista, lebo zomierajú, rozpadajú sa rodiny, sú v úzkostiach, sú v depresiách a sú chorí. Či už fyzicky, alebo duchovne, alebo mentálne. A možno len čakajú, kým pôjde okolo nich Peter a Ján. A možno to máš byť práve ty. A otázka je to, že či si pripravený, či nesieš Božiu prítomnosť, či voňáš Kristovou láskou, či voňáš, alebo ti žiari tvár, srdce, tvoj život. A oni tam čakajú. A je mať dobré čas konferencie a mať dobré čas chvál a byť spolu, lebo sa pozbudzujeme a rastieme. Ale je taktiež dobré ísť a slúžiť. A niesť Božiu prítomnosť tam, kde to možno najmenej je očakávané. Na periférie, a do barov, na diskotéky, do vzťahov, do rodín. A myslím, že Božie srdce je zlomené. A Božie srdce pláče s pláčúcimi a raduje sa s radujúcimi. Ja by som chcel dnes, aby sme prežili Božie srdce. Lebo keď budeme robiť len dobré akcie a raz za čas sa stretneme a bude nám fajn, tak je to niečo. Ale ak proste budeme niesť Božie srdce, budeme chápať to, čo On chápe a budeme prežívať to, čo On prežíva, tak nás to bude hnať a budeme mať súcit a budeme mať radosť a budeme mať lásku s ľuďmi. A toto je potrebné objaviť. Toto je Božia prítomnosť. A toto slovo ma preniklo asi pred 8 rokmi, keď som bol v Prahe. Sme zostupovali metrom dole, tým eskalátorom a stál tam človek bez nohy a proste niekto ako v tomto príbehu a ja som sa zrazu rozplakal, lebo som nemal tú vieru. Lebo som si uvedomil, že kde som ako kresťan. Čo robím preto, aby som rástol? Čo robím preto, aby som niesol Božiu prítomnosť? Čo robím preto, aby som možno aspoň vyskúšal objať toho človeka? Čo robím preto, aby som možno len vyslovil slova povzbudenia tomu človeku? A veľmi sa ma to dotklo a chcel by som byť spontánny a jednoduchý ako Peter a Ján. A častokrát si myslím, že už mám, ako som na začiatku ukazoval, takú veľkú hlavu informácií, ako sa modliť, ako povzbudzovať, ako sa modliť za uzdravenie. Ale stále to nie je v srdci. Vieme techniky, máme to napočúvané, vieme, že Boh mení životy, počúvame svedectvá zo sveta, ale nejak to ide mimo nás, mimo mňa. A chcel by som aj ja byť v tomto hnutí, chcel by som aj ja niesť Božiu prítomnosť. A mám rád skutky apoštolov a veľmi ma fascinuje týchto chlapov, ktorí mali čerstvé zjavenie o tom, ako sa vyjadrujú, ako spolupracujú s Duchom Svätým. Na mnohých miestach je tam napísané, že my a Duch Svätý sme sa rozhodli. Nie, že tu na Lukáš a Janči sa rozhodli urobiť konferenciu,
Že bolo by napísané, že Janči, Lukáš a Duch Svätý a ďalší sa rozhodli urobiť konferenciu, že oni mali jasné porozumenie, že Duch Svätý s nimi kráča, že Duch Svätý s nimi rozpráva. Že my niekedy tak hľadáme, že kde je Duch Svätý, že už je tá atmosféra, že už prišiel. A možno je tak, ako je tu Lukáš, proste tu sedí. A Ježiš tu je, chrámová opona je roztrhnutá. Ježiš je na tomto mieste. On to napísal, že to stále platí. Že kde sú dvaja, traja zídení pred ním. Možno keby sa tu zjaví, tak by sme zajasali. Možno keby sa tu fyzicky zjaví anjel, tak by to zmenilo atmosféru. Ale my už sme neni malí kresťania. My už sme nemáme piť mlieko, ako hovorí Pavol. My máme chápať vierou, že tu je Boh. On majestátny Boh, ktorý stvoril nebo a zem. Boh, ktorý skresil Ježiša z mŕtvych. A robí to aj dnes. On je tu. A Boží duch je tu. A my musíme byť už dospelí a zrelí a múdri kresťania a vedieť, že on rozpráva k nám a že on koná a že nás vedie do uctievania Ježiša. Prosím, rozmýšľaj nad týmto. A ďalšia vec, že mali čerstvé zjavenie, že oni vedeli, ako Ježiš fungoval, ako sa rozhodoval, ako rozprával, ako vysielal učeníkov do sveta. A žili v tom čerstvom zjavení. A ja sa ťa pýtam, že kedy si mal naposledy zjavenie? Také, teraz nehovorím, že zjavenie, že videnie, ale že Boh sa ťa dotkol tvojho srdca a povedal ti niečo, že si môj syn, si moja dcéra, milujem ťa, som na teba hrdý. Tak veľa nás z toho čaká v živote. Kedy Boh ku tebe prehovoril? Kedy si mal čerstvé zjavenie, aby si mohol žiť denne a v radosti a v nadšení toho, že ideme. A mali jednotu a mali úctu. Oni proste neriešili, že kto má viac ľudí v zbore, kto má lepšiu uzdravovaciu službu, na koho slova sa viac ľudí obracia, oni si fandili. A proste žehnali si a chceli by, aby Brno proste tu bolo 200 ľudí a chceli by, aby sa tu diali znamenia a zázraky. Proste prvotná cirkev bola v jednoduchosti, v jednote a v úcte navzájom. A toto ma fascinuje. A píše sa, že a všetko mali spoločné. Ako my dnes vieme pri sebe stať? Ako my dnes vieme niesť Božiu prítomnosť v tom, že ak vidím tu, že brat alebo sestra je na tom zle, že proste pozdvihnem ho, pomôžem mu. Uctievanie v duchu a v pravde. Myslím si, že oni vedeli, ako chváliť. A s tým súvisí, že a to posledné týždne tak žijem, že oni vedeli, čo je to jednoduchosť a ľahkosť. A ako mám rád všetko, techniku, svetla, atmosféru, a to je dobré a myslím, že aj Boh to chce, ale ak nepochopíme základ a podstatu, nepochopíme to, že Pavol a Sílas proste nemali gitary, nemali možno ani piesne worshipové, ale mali proste niečo, možno spievali žalmy a spievali to z plného hrdla s nadšením. A čo sa stalo? Proste múry väzenia úplne boli roztrieštené. A oni tomu rozumeli, vedeli, čo je chvála, vedeli, čo je uctievanie. A chcel by som nás poprosiť, aby sme išli v jednoduchosti. Aby sme proste, aby sme proste nešli v nejakom krči a že už je to tu, už je tu Boh, už je tu chvála, už som proste pred Bohom, už som v trónnej miestnosti aspoň, alebo niekde aspoň proste v závane. Ale aby sme prijali to, že je to tu, že Božia opona, či táto opona je roztrhnutá. Že v jednoduchosti ísť do modlitby. V tom, že ako stojím na tomto mieste, tak vo viere vstúpi to, že vykročím a Boh je tu. A oni to vedeli, oni kráčali s Ježišom. A my musíme tiež, aby sme poznali Božiu prítomnosť. Toto dnes už Andrej hovoril, že Božie kráľovstvo totiž nespočíva v reči, ale v moci. A moja reč a moje ohlasovanie nespočívali v presvedčivých a múdrych slovách, ale v prejavoch ducha a moci. Prosím, nezober si z tejto konferencie len nejaké múdre slova alebo informácie, alebo že zapíšeš si svoj poznámkový zošit, ale prežiť dnes to, že Boží duch ťa uchváti. A ak sme dnes hovorili, že potrebujeme vystúpiť na vysoký vrch a vidieť veci z perspektívy, chcem ťa ešte potiahnuť vyššie. A to je to, že Izaiášovi sa píše, že tým, ktorí dochádzajú sily, a ako to je, poznáte? Tí, ktorí bežia, dostávajú krídla orlie a proste idú ešte ďalej, že Boží duch ich uchváti a že idú v duchu. A myslím si, že častokrát je to, keď čakáme na Pána a keď chválime, tak je čas chvál a potom je čas, kedy možno už prichádza únava alebo odumierame sami sebe a vtedy môže rásť Boh. A vtedy je to uctievanie v duchu a v pravde. A možno je aj dobré, že už máme celý deň za sebou a že už je tu nejaká únava, lebo o to viac môže Boží duch rásť v nás. Že o to už menej to bude
možno viac falošné a Lukáš si bude zapchávať uši, ale proste o to viac to bude z ducha, lebo už sa nebudeme snažiť to mať vyšperkované, už sa nebudeme snažiť mať úplne dokonalú pieseň a chválu, ale že dáme priestor duchu a dáme priestor Božej prítomnosti a Lukáš to zvládne. A ako to udržať? Ako udržať si Božiu prítomnosť v každodennom živote? Ako nevyhneme sa tomu a je to o tom, že sa potrebujeme modliť. Aké zjavenie dnes večer. Potrebuješ sa modliť. Ak chceš niesť Božiu prítomnosť, bez toho to nepôjde. A nedá sa vyklúčkovať, nedá sa urobiť skratka. Ak chceš niesť Božiu prítomnosť, povedz susedovi, potrebuješ sa modliť. Môžeš mu to povedať? Nech príjme aj on toto zjavenie teraz do života. Neexistujú skratky. Potrebujeme sa modliť. A nie len, že modliť, hovoriť, ale modlitba je o tom, že len byť pri Bohu. A častokrát ako kresťania, a to sa robil aj nejaký výskum, prichádzame k Bohu, aby sme mu hovorili niečo. Aby sme mu hovorili niečo a prosili a ďakovali. Ale to, čo je najdôležitejšie, je to, že ako kresťania máme prichádzať k Bohu, a teraz počúvaj, len preto, lebo on je. Lebo on si to zaslúži. Lebo on je veľký a on je dobrý a on je láskavý a on ťa stvoril a dal ti život. Prosím, poďme na novú úroveň modlitby, že neprichádzajme k Bohu len hovoriť, ale prichádzajme k Bohu v prvom rade preto, lebo on je Jahve, on je veľký, on je kráľ a on je tvoj otec. A druhá radosť, či druhá vec, potrebujeme sa radovať. A myslím si, že tento svet čaká na to, kým sa kresťania začnú radovať. Lebo tento svet, mám pocit, že vidí kresťanov čierno-bielých, stredovekých a smutných a nudných. A nehovorím, že to je teraz o vás, ale myslím, že potrebujeme toto viac ukazovať kresťanom. Božie slovo hovorí, že neustále sa radujte. Neustále sa radujte. Neustále sa modlite a radujte. A toto možno zmení svet. Možno tieto dve veci zmenia svet. Možno nie je veľké učenia, možno nie je veľké slova, možno nie je prednáška 7 vrchov, ale že toto zmení možno svet, keď sa budeme modliť a radovať a budeme autentickí kresťania a budeme niesť Božiu prítomnosť. Ako udržiavať Božiu prítomnosť? Keď Ježiš dokázal tráviť čas s Otcom a potreboval to, o čo viac to my potrebujeme. A tu znova není skratka. Skratky neexistujú v tomto. Niekedy áno, niekedy Boh môže dať lusknutím prsta milosť, život, milosrdenstvo, ale keď Ježiš trávil čas s Otcom na vysokom vrchu, vždy sa utiahol do samoty, hovorí písmo. Mal veľkú healing ministry, uzdravil kopu ľudí, vyhnal démonov a potom neoslavoval sám seba, ale išiel do samoty a bol s Otcom a znova počúval, že čo ideme, Otec, robiť ďalej? Do ktorého mesta pôjdeme? Do Kafarnauma? Do Jeruzalema? Budeme vyháňať duchov, alebo budeme uzdravovať, alebo si dáme proste čas pre seba? On mal porozumenie a vedel, čo robí Otec. Len preto, lebo s ním trávil čas. Do akej miery my trávime čas s Otcom? Do akej miery sme ochotní ísť? Poznal srdce. Poznať Otcové srdce, to je dôležité. A neustále zameranie vo všetkom, čo robíte, majme zameranie na to, že nech je to oslavou Ježíša Krista, nech náš život je chválou, nech náš život je veľkým svedectvom toho, že Boh je a je živý a je krásny. Nesmieme ako keby ostať na nejakej úrovni. Niekedy sa mi zdá, že, a tu už som dnes trochu hovoril, že dosiahneme nejaký svoj kresťanský vrchol a to nám stačí. A proste to, čo spôsobí, to, že zostaneme stáť, neviem, či už ste niekedy boli pri nejakom rybníku, kde stála voda, tak trochu to zapáchalo. Ja som si minul nechal 2 týždne také mlieko v aute a celkom to zapáchalo. A toto sa deje, keď zostaneme stáť, keď proste veci začnú kvásiť. A ak my, náš kresťanský život nerastie v Bohu, ak nevyhľadávame Božiu prítomnosť a nechceme ho viac poznávať, tak začne niečo sa diať, niečo hniť v našom živote. A učeníctvo si myslím, že je jeden z nástrojov, ako zmeniť svet. Ak učeníctvo, to, že budeme činiť učeníkov, že my budeme učeníkmi, že budeme
viesť ľudí, ťahať ľudí so sebou. Poď na cestu so mnou. Poď a budeme hľadať Boha, budeme ho objavovať a budeme slúžiť a žiť. A prvá domáca úloha, že nájdi si niekoho, kto ťa bude duchovne sprevádzať, niekoho, pri kom budeš rásť. A druhá domáca úloha, nájdi si človeka, ktorého potiahneš, možno tento rok, že mu odozdáš veci, že proste budete spolu kráčať. A toto je niečo, čo môže zmeniť svet. Ak sme povedali, že jeden z tých pilierov je, že musíme sa modliť, tak druhý z pilierov je to, že potrebujeme čítať Božie slovo. A svätý Hieronym hovorí, že kto nepozná písmo, nepozná Boha. Aká pravda, aké zjavenie. Jednoduché. Nič zložité. Ak nepoznáš písmo, nemôžeš poznať Boží charakter. Nepoznáš prisľúbenia pre tvoj život. Nepoznáš to, ako Boh konal, ako sa rozhodoval, ako žehnal, aký je jeho plán, aký príbeh sa deje, v akom príbehu sa to nachádzame. Dnes sme o tom hovorili. Potrebuješ čítať Božie slovo. A nie len to, že to väčšinou my katolíci vieme, že začneme Genesis, skončíme pri 3. kapitole a ideme na Matúša 1. kapitolu. Hej, že proste celý starý zákon úplne mimo. A starý zákon je podnožkou nového. Je vstupom. A nový zákon naplňuje starý. A my potrebujeme poznať to, ako Boh Otec konal, ako viedol vyvolený ľud a tak ďalej, a tak ďalej. Verím, že to rozumieme. A toto je vec, ktorú už dlho rozmýšľam. Chceš vidieť prebudenie v tomto národe? Chceš vidieť prebudenie v tvojej rodine? A akú si ochotný platiť cenu? Teraz nehovorím, že potrebujem platiť cash Ježišovi alebo ja neviem čo, ale že áno, večný život spása nestojí nič, ale zároveň to stojí všetko. Si ochotný platiť cenu? A do akej miery si ochotný zaplatiť za pomazanie, za prebudenie, za zmenu v tvojej rodine? Keď bol u nás John Gotti, to je taký misionár, môj syn sa ho strašne bál, lebo bol čierny celý. Hovoril, že vy Slováci sa neviete modliť vytrvalo, že viete sa modliť možno 2-3 dní za nejaký úmysel, ale to častokrát nestačí. Prečo sa nemodlíte 40 dní? Prečo sa nemodlíte rok? Myslím, že mama svätého Augustína sa modlila 16 rokov. 16 rokov. Mali by sme tú vieru, že sa budem odteraz modliť 16 rokov, aby sa sused obrátil, alebo môj profesor na škole. Myslím, že ja by som to zdal po 5 dňoch. Ale ak chceme vidieť Božiu prítomnosť, ak chceme niesť Božiu prítomnosť, potrebujeme tomu porozumieť a potrebujeme sa postaviť do tejto medzery, ako Nehemiáš, a mať vytrvalosť v tom celom. A tá cena je v tom, že naozaj to bude niečo stáť. A možno to, že ako píše Ján, že my potrebujeme umierať, aby Kristus mohol rásť v nás. Akú cenu si ochotný zaplatiť, aby si mohol niesť Božiu prítomnosť? Najdôležitejšia otázka, ak chceme byť Boží, ak chceme niesť Božiu prítomnosť, je to 3 slova. Čo hovorí Otec? Čo hovorí Otec? Ak budeme robiť veci zo svojich síl, ak budeme robiť veci len tak zo svojej prítomnosti a nie Božej, tak moc toho nenarobíme. Akože môžeme byť, možno nám ľudia zatlieskajú, možno nás pochvália, možno budeme mať dobrý pocit, ale až tak moc sa nezmení. Ale ak budeme robiť to, čo robí Otec, ak vykročíme len vtedy, keď On vykročí, ak vykročíme vtedy, keď On povie a pôjdeme tam, kde On nám ukáže, tak to bude dobré. Ale aby sme počuli, čo hovorí Otec, potrebujeme byť pri ňom a vedieť, ako niesť Božiu prítomnosť. Chcem ťa teraz pozbudiť trochu to, že čo sa deje, alebo ako cirkev prežívala Božiu prítomnosť. A my častokrát vidíme možno cirkev za posledné storočia takú suchú, takú strnutú. Ale Jan Zlatoústy hovorí, že v 4. storočí, že každý, kto bol pokrstený, hneď hovoril v jazykoch. A nielen v jazykoch, ale mnohí prorokovali. Čo sa deje teraz, keď my krstíme? Alebo len keď sa ideme modliť. A toto je jeden z učiteľov cirkvi, teda katolíckej. A on hovoril, že hneď každý, nie že každý druhý, ale každý, kto bol pokrstený, hovoril hneď v jazykoch a prorokoval. A poznám niekedy birmovky, kedy proste biskup odbirmuje a tí ľudia začnú hovoriť v jazykoch a poznám birmovky, kedy sa to končí. Ich kresťanský život, že to je rozlúčka s cirkvou, že proste 0 bodov.
A je to len o tom, aký sme nastavení, ako sme pripravení. A či vôbec rozumieme tomu, že tieto veci sa dejú. A nie, že sa diali len pri svätých a mystikoch, ale že sa diali v bežných ľuďoch a kresťanoch. A najlepšie je Irenej, toho mám strašne rád, že on píše, že v 2. storočí, že proste mnohí kresťania sa modlili, alebo teda kresťania sa modlili za mŕtvych a mnohí boli vzkriesení z mŕtvych a on tam dodáva, že a ešte dlho s nami žili. Chápeš? Proste, že kresťania, keď sa modlili, mali porozumenie, čo to znamená chodiť v Božej prítomnosti, mali porozumenie, aký je Boh mocný, mali porozumenie toho, že čo majú niesť. Tak on hovorí, že za mnohých sa modlili, oni stali z mŕtvych a ešte dlho s nami žili. Hej, že to je niečo, čo potrebujeme pochopiť, že sa to deje. Kňazov v Afrike rozdeľujú na dve skupiny. Tých, ktorí už skriesili niekoho z mŕtvych a tých, ktorých ešte nie. Hej, že to je trochu iná úroveň. A ja sa pýtam, že kde je chyba? V Bohu nie. On koná. Myslím, že je chyba v nás, že to nevieme, že sa za to nemodlíme, že o tom nerozprávame, že o tom nezdeláme. A možno aj s kňazmi, možno s pastormi, a nie teraz, že vyvalíš na ňo, že proste ty chod naľavo, lebo si ešte neskresil niekoho z mŕtvych. Úctou, láskou, že poďme sa o tom rozprávať, poďme sa o tom zdieľať. A John G. Lake, aby som trochu vyťahol aj z inej denominácie, ak možno ho poznáte, žil myslím, že v minulom storočí, a bol to priekopník uzdravenia, hnutia uzdravenia. Myslím, že do 100,000 prípadov je len oficiálne zaznamenaných a zázrakov uzdravenia. Mesto, v ktorom pôsobil v Afrike, mesto Spoken, bolo vyhlásené za najzdravšie mesto na svete, lebo tam proste tento človek žil a tento človek so svojím tímom. A raz vypukol jeden mor v Afrike a 1/3 obyvateľstva zomrela do pár hodín. A prichádzali tam pracovníci z celého sveta a títo lekári chodili v maskách a v rukavicách a ochranných odevoch, lebo to bol veľmi agresívny mor. A aj tak mnohí zomierali z týchto lekárov, ktorí mali túto ochranu. A potom tam prišiel tento človek, John G. Lake, so svojím tímom a nepoužívali nič, ani rúška, ani rukavice. Ale toto, čo hovorím, je, že on bol vedený Duchom Svätým. Prosím, toto ešte nerob, čo budem hovoriť, ale maj tú vieru a nech je to povzbudenie pre teba. A oni sa pýtali, že jak to, že tvoj tím nezomiera, jak to, že tvoj tím sa nenakázil tým morom. A on prišiel pred nejakú komisiu lekárov, vyhrnul si rukáv, urobil si ranku a povedal, že dajte mi tu ten mor. Hej, toto nerob, prosím. On tam už bol a jeho Boh viedol do toho, ale je to na povzbudenie príbeh. A dali mu tam ten mor a že teraz to dajte pod mikroskop. A oni sa pozreli na to a videli, ako ten mor proste zahynul, proste úplne sa to zmizlo. A on citoval, a oni sa pýtali, že jak je to možné? A on citoval Rimanom 8. kapitolu 2. verš. Veď zákon životodárneho ducha v Kristovi Ježišovi ma oslobodil od zákonu hriechu a smrti. On žil zjavenie. On žil to, že Božia prítomnosť, život v ňom, Boží duch v ňom je silnejší než smrť. A nech je to na povzbudenie, nech je to proste niečo, čo máme mať pred sebou, že diabol a hriech a smrť nemá šancu. Že my hráme víťazný boj, že my sme na strane víťaza, že proste môžu aj tanky padať a my sme na strane víťaza. Ježiš už zvíťazil. A ak my nesieme Krista, ak nesieme Božieho ducha, tak sme víťazi. A máme kráčať v autorite a v sláve. A nie, že toto sa dialo možno v rôznych denomináciách, alebo v cirkvi, alebo počas. Joel hovorí, že sa to má diať a oveľa vo väčšej miere v posledných časoch. Že na vás, na tvoju generáciu zostupí duch a budeš mať videnia, budeš snívať sny a budeš vedieť a mať tak jasné čerstvé zjavenie, že mnohí proroci a mnohí cirkevní otcovia len o tom snívali, že vedeli, že to príde, ale že verím, že ty a tvoja generácia v tom máte kráčať. A cirkev dnes myslím, že má mať oveľa väčšiu potrebu kráčať každý deň Božej prítomnosti, lebo svet sa zrýchľuje, veci sa zrýchľujú, toľko informácií prichádza, ľudia sú zmetení. Aké hodnoty? Ešte muž a žena? A ešte rodina? Proste toto prichádza a my potrebujeme ako kresťania byť veľmi zakorenení
Božej prítomnosti, aby sme to vedeli oddelovať, aby sme vedeli vysloviť slovo, keď je treba, aby sme vedeli sa modliť, keď je treba, aby sme vedeli použiť Božiu prítomnosť, keď je treba. A objav, prosím, duchovné dedičstvo predošlej generácie. Ja môžem dnes stať aj vďaka tomu, že ma Janko, Búc a Pálo Strežo proste potiahli x rokov a že ja môžem teraz stavať na ich strope. A možno ich predbiehnem v niečom, ale stále sú to moji otcovia, zdávam im úctu. A prosím, buď zdravo drzý ako kresťan, nebuď falošne pokorný, ale zdravo drzý a pýtaj si viac, pýtaj si požehnanie od tvojich otcov, od tvojho kňaza, pastora a začínaj na strope predošlej generácie. A duchovné dedičstvo tu je. Váš národ, Česká republika, bola kedysi centrom Európy, aj duchovnej. A prinášala a tvorila krásne umenie, chrámy a proste duchovné dedičstvo tu niekde je. Kde sa stratilo? Potrebuješ ho objaviť, vykopať tú studňu a uvoľniť dedičstvo. Princíp Eliáša a Elizea, už sa verím, že blížim ku koncu, je to, že pomazanie v čase rastie. Ak si pozrieš, koľko zázrakov urobil Eliáš a ak si pozrieš, koľko zázrakov urobil Elizeus, Elizeus bol jedna generácia po Eliášovi, Eliáš na ňo hodil plášť a Elizeus urobil 2-krát viac zázrakov než Eliáš. Môžeš si to spočítať. Len tým, že Eliáš ako otec požehnal svojho učeníka, hodil na ňo plášť. On si ho vypýtal. Hej, Eliáš už išiel na tom koňovi či voze do neba a ešte hodil plášť na Elizea. A Elizeus urobil 2-krát viac zázrakov ako Eliáš. Pomazanie v čase rastie. Začínaj na strope svojich otcov. Evanjelium nie je duchovný paralén. Ak kážeme zriedené evanjelium, ak kážeme zriedenú Božiu prítomnosť, alebo niekedy len zo súcitu hovoríme, že však otec ťa má rád. A povieme to len tak, že úplne tak bez toho, že by to dalo život. A niekedy dávame len evanjelium ako paralén, aby sa to na chvíľu utišilo, aby ťa na chvíľu prestala boleť hlava. Ale evanjelium nie je duchovný paralén. Evanjelium je život. Evanjelium je to, že keď sa napiješ, tak už nebudeš smedný. Prosím, zapamätaj si toto, že keď najbližšie prídeš do konfrontácie, že budeš hovoriť evanjelium alebo sa budeš modliť, nepoužívaj to len ako paralén, že na čas. Maj vieru, že to môže zmeniť život človeka. A máme byť v tej Božej prítomnosti alebo očakávať tak Božiu prítomnosť, že už príď. Že už príď, Pane Ježišu. Že duch a nevesta volajú príď. A 3 zvolania ducha, ktoré sú, a myslím, že to tak na Slovensku prežívame a verím, že aj tu, že prvé zvolanie ducha je to, že Ježiš je Pán. A to bolo to evanjelium spásy, ak si pamätáte ten model. Bolo veľké hnutie pred 10 rokmi a vznikali stredká, vznikali spoločenstva a bolo to dobré. A druhá vlna prišla asi pred 5 rokmi, aj cez Gadzón. A druhé zvolanie bolo to, že Abba, Otče. Že sme začali chápať, že je tu Otec a že my sme synovia a dcery. A tretie zvolanie ducha je Maranata, príď. A myslím, že Boh chce urobiť to, že naozaj zmocní cirkev. Aby cirkev pripravila tie chodníky, aby cirkev pripravila to, že už príď, Pane Ježišu. Malo by to byť hlboké volanie nás. A pápežský kazateľ Cantalamessa, to je tiež taký riadny človek, hovorí, že charizmatická obnova, a to musí byť povedané a zopakované, nie je cirkevným hnutím. Je to prúdenie milosti, a teraz počúvaj, ktoré má transformovať cirkev, kázanie, liturgiu, osobnú modlitbu a kresťanský život. Aké prúdenie prúdi do nás? Ako vyzerajú naše stredká? Ako vyzerajú naše vzťahy? Naša modlitba, liturgia, bohoslužby? Niečo sa zmenilo za posledných 20 rokov? Sme otvorení na prúdenie milosti, ktoré má transformovať tieto veci, ktoré má oživiť tieto veci? A to je pozvánka cirkvi. Pápežský kázateľ hovorí, že má byť transformovaný tvoj život, tvoje prežívanie života, modlitby v rodine. A František hovorí, že kresťanský život si nemožno predstaviť bez prítomnosti Ducha Svätého. Nebol by kresťanský, bol by to nejaký duchovný život, pohanský, súcitný, život toho, ktorý verí v Boha, ale bez vitality, ktorú dáva svojim učeníkom Ježiš. To, čo dáva vitalitu, je prítomnosť Božieho Ducha. A on pokračuje, že keď by sme mali vo zvyku skôr, ako začne deň, pýta sa, čo chceš urobiť, Duchu Svätý, dnes? A tento môj priateľ John sa trénuje
kráčaní duchu tak, že raz si čítal knižku v svojej spálni a potom sa išiel napiť do kuchyne a prešiel dverami a si tak spomenul a vrátil sa naspäť, otvoril dvere a že poď so mnou, Duchu Svätý. Hej, že proste, že je to o učení, o trénovaní, o kráčaní, o uvedomení si toho, že Boží duch je tu a že život bez neho je suchý život. A to, čo dáva vitalitu, je prítomnosť Božieho ducha. Nie silou ani mocou, ale Božím duchom, hovorí Pán. Potrebujeme sa navrátiť k vzťahu s Božím duchom. On je tu na to, aby pripravoval cirkev. On je tu na to, aby šíril kráľovstvo. On je tu na to, aby nás viedol do chvály a do úcty. Ak nepoznáš Božieho ducha, tak moc toho nespravíme. Potrebujeme obnoviť vzťah s Duchom Svätým, lebo on je tu na zemi daný na to, aby pripravil nevestu, teda teba, mňa, cirkev, na druhý príchod Ježiša Krista. A záleží to na tebe. Ako môžeme sa aj my tak ešte snažiť viac, alebo aj kapela, alebo aj organizátori, a môžeme to ešte niekde ďalej potiahnuť. Ale ak proste to nebude na tebe, ak ty neurobiš to rozhodnutie a že chceš ísť do toho a že všetky tieto veci chceš mať vo svojom živote, tak to bude stále ochudobnené. A stále to bude neúplné. A ja verím, že každý z nás má byť použitý na to, aby niesol Božiu prítomnosť. A list Pavol hovorí dnes Timotejovi, že nech o tebe nehovorí, že si ešte mladý, že si mladá, že si nepripravený. Lebo proste už to lepšie podľa mňa nebude. My už máme takú veľkú hlavu informácií o tom, ako by to malo byť. Toľko už vieme toho a už len potrebujeme ísť a výjsť. A ako dnes sme hovorili na tej prednáške 7 vrchov, hovorí pápež, že vidíme, že možno sa zašpiníme, možno sa trochu otlčeme, ale že je mu milšia cirkev takáto, než chorá z pohodlia a z uzavretia. A poznáte ten príbeh, kedy Peter chodí po vode? Kto by chcel chodiť po vode? Wow. Častokrát sa zameriame len na Petra, ale nevšimneme si tých ďalších 11 ľudí, ktorí to nedali. Aj oni boli pozvaní chodiť po vode. Aj oni boli pozvaní, aby zažili zázrak. Ale oni boli loďosedí. Oni proste sedeli v lodi. Oni nekráčali po vode. Oni boli loďosedí. Mali radšej bezpečie loďky. Mali radšej bezpečie pohodlia. Nechceli výjsť zo zóny komfortu, zo zóny bezpečia. Proste neriskli to. A ja ťa chcem pozvať, aby si to riskol. Lebo ak to neriskneš, tak nikdy nebudeš vedieť, ako je to, že keď sa kráča po vode. A keď nevystúpiš z lode, tak nikdy nezažiješ to, ako je kráčať v Božej prítomnosti. Ak nikdy sa nezačneš modliť za chorých, tak nikdy neuvidíš, aké je to, že sú uzdravení. A nebuď loďoseď. Nebuď dnes loďoseď. Neseď v loďke, vystúp z loďky. A zažij to, čo to znamená kráčať po vode. A predposledný slajd skoro je, že mám rád veľmi Eliáša a on urobil obrovskú vec na tom vrchu Horeb. Proste to bol zázrak. 400 bálových prorokov úplne strčil do vrecka, lebo proste mal vieru, modlil sa a strávujúci oheň a to zobral. A viete, čo sa potom stalo? Nie, že on by mal proste byť úplne, že nabudený, že to funguje. On išiel do jaskyne, lebo mal strach. Alebo král, ale respektíve Jezabel na neho vypísala odmenu. A on bol v jaskyni. A v tom prichádza Boh a sa ho pýta, že čo tu robíš, Eliáš? Čo tu robíš, prosím ťa pekne? Tu nemáš byť. Ty nemáš byť v jaskyni. Choď dole do Jeruzalema, lebo tam je ďalších 7,000 mužov, ktorí nesklonili koleno pred Bálom. A možno dnes Boh prichádza k tebe a hovorí, že čo tu robíš? Že není si náhodou v jaskyni? Že není si náhodou v loďke? Že už neprešiel náhodou dosť dlhý čas na to, aby si niesol moju prítomnosť? Že čo tu robíš? Si na správnom mieste? Neskrývaš sa? Není si pohnutený strachom?
A myslím, že niekedy Boh sa musí smiať z nás. Že proste ako si myslíme, že to nedáme. A on hovorí, že to dáme. On hovorí, že ja som El Shaddai, že ja som dobrý Boh, že ja som všemohúci Boh. Raz som prijal také zjavenie v aute a strašne som sa začal smiať. Som cestoval a my katolíci máme také, že verím v Boha, Otca všemohúceho. Respektíve to máme všetci kresťania, pardon. A niekedy si myslím, že sa modlíme, že verím Boha Otca obmedzeného, alebo Boha Otca neúplného. Respektíve, že tak žijeme. A myslím si, že Boh sa na tom, aj mu to je ľúto, lebo chce, aby sme verili v Boha Otca všemohúceho. Takže možno precíť to dnes večer, že čo tu robíš? Není si v jaskyni, není si v lodi, neveríš Boha Otca obmedzeného? A keď hovoríme, že je čas zmeniť svet, tak poď, pozvánka tu je. Pridáš sa? Boh hovorí, že kto pôjde, koho pošlem. A toto mám tiež rád, ako odpovedá Izaiáš, že pošli mňa, ja to dám, ja to risknem, ja to skúsim. Možno to dáme spolu. Koho pošlem? Kto pôjde meniť svet? Kto pôjde meniť tých 7 vrchov? Kto pôjde k tvojim spolužiakom, k tvojim rodičom? Kto pôjde k bezdomovcom? Kto pôjde k ľuďom, ktorí už možno nemajú nádej a možno teraz čakajú niekde na moste alebo na železnici? Božie srdce je plné súcitu a hovorí, že ešte toľko ovečiek je vonku. Možno my sme tých 99, ale tá jedna je vonku. Pôjdeš? A sme tu dnes z týchto krajín a možno sú mnohí, o ktorí tiež premýšľajú, že pôjdu. Ale my sme dnes večer tu a znova Boh sa pýta, pôjdeš pre túto krajinu? Budeš platiť cenu pre túto krajinu? Budeš niesť moju prítomnosť pre túto krajinu? A jedno prorocké slovo zaznelo pred 2 týždňami, alebo 3, niekde tu, v Otrokoviciach. Osvedčení ľudia, osvedčení proroci, že nie len takí, že sa im niečo zdalo. A to slovo bolo o tom, že tá žena videla naše republiky, naše 2 národy. Česká republika bola ako chlieb, taká placka chleba. A Slovenská republika bola oplátka, ako oplátka s medom. A že stalo sa to, že táto oplátka proste sa pritlačila, alebo preklopilo sa na ten chlieb a ten med začal stekať na ten chlieb. A že proste prišiel život. A že Boh má plán pre tieto 2 národy. Že on niečo robí. Minule mi Boh povedal, ale pripomenul to slovo, že ja pracujem dňom i nocou. Že každé tvoje amen, každá tvoja pieseň, každé tvoje prosím ťa, Pane, on počuje a koná a zúročuje. A on nikdy nespí. On nemá dovolenku, ako sme hovorili. Niečo sa deje v týchto národoch. Potrebujeme sa navzájom. A tie proroctvá hovoria o tom, že sme nádejou pre Európu. Že ak my nezačneme niečo robiť, tak západná Európa to už nedá. A toto je možno ešte väčší obraz, o ktorom sme dnes ani nehovorili, ale už to nechcem otvárať, ale tie prisľúbenia sú o tom, že máme ísť a že tu bude centrum možno nejakého prebudenia, že to nebude len obyčajné prebudenie, že to bude trvalé a že mnohí pôjdu do krajín. A opäť sa ťa pýtam, že chceš to? Že pôjdeš? Že chceš viac? A potom tá otázka, že prečo? Aby bol oslávený Kristus, aby bolo zjavené kráľovstvo. Preto vystúpeme dnes z jaskyne, vystúpeme dnes z lode, nebuďme loďosedí a poďme volať na Boha možno ako nikdy predtým. Lebo Boh na to čaká. Lebo on dáva tam, kde je smet a tam, kde je očakávanie. A prosím, nech možno ešte dnes tieto chvály a táto modlitba je iná. Nech je to modlitba plná očakávania a volania a možno kričania. A prosím, nech teraz spadnú úplne akékoľvek bariéry z toho, že to tu bude možno divoké alebo iné, alebo možno iné, než si zvyknutý. On pozerá teraz na teba, na tvoje srdce a pýta sa, že akú cenu si ochotný zaplatiť. Ako veľmi chceš vidieť znamenia a divy. Ako veľmi to myslíš vážne. Myslíš to vážne? Nie je to len také, že je nás tu 100 a povieme si, že ideme do toho. Ale Boh sa ťa dnes večer opýta, keď budeš sám. Myslíš to vážne? Chceš ísť?
možno to bude bolieť, možno to bude stáť. Myslíš to vážne? Možno budeš ohováraný, možno budeš čudný pred ľuďmi. Myslíš to vážne? A predposledná vec je to, že potrebujeme byť ako Eliáš, ktorý bol na vysokom vrchu a vierou videl dážď. A potom povedal tomu svojmu sluhovi, že zbehni a povedz v národe, že už to prichádza. My potrebujeme očakávať dážď prebudenia, očakávať dážď Božej prítomnosti a vychádzať na vysoký vrch a modliť sa a s vierou sťahovať mračná na tieto národy, mračná požehnania, mračná života. A toto je posledná vec, že žijeme v prítomnosti kráľa a tam to začína aj končí. A toto je dnes niečo, čo by nás malo viesť, že my sme není len sluhovia a nejakí pešiaci a nejakí ľudia, čo možno zásobujú armádu alebo varia pre armádu. My sme vyslanci kráľa. My sme ministri. To znamená, že sme tí, ktorí majú odrážať a proklamovať a realizovať Božie kráľovstvo a kráľa, reprezentovať kráľa. On ti dáva dnes tento status. Poďme sa za to modliť. Nepoďme len rozprávať, poďme to prežiť. Poďme sa za to modliť. Poďme volať na Boha ako nikdy predtým. Poďme vidieť ten väčší príbeh s našimi národmi. Poďme vidieť ten väčší príbeh s tom, že Boh sa tu môže dotknúť. Možno prezidenta, možno premiéra, možno primátorov. Že Boh môže zasiahnuť dnes podnikateľov, ktorí úplne zmenia svoje zmýšľanie a budú podporovať cirkev. Ale že niečo sa musí zrodiť v tebe. Musí sa to narodiť v tebe. Ten oheň musí prísť k tebe. Preto poď vystúpiť z lode, vystúpiť z jaskyne a povedať, že Bože, tu som. Že použij si ma. Možno nešikovného, možno hriešného, možno unaveného, ale že použij si ma a ja pôjdem. Amen. Tak poďme sa modliť chvíľu a chceme sa dnes modliť aj tak viac za vás, o tom bude trochu Andrej hovoriť. Poďme sa možno postaviť a chcel by som urobiť jednu vec. Veľmi žijem v poslednej dobe to slovo, že tam, kde sú bratia pospolu, tak tam Boh prikázal požehnaniu. A ja toto chcem dnes tak ukázať Otcovi, že Bože, Ty si prikázal. Ty si prikázal. Ty si nepovedal, že možno prídeš, že možno nás navštíviš. Ty si povedal, že ja tam budem, že ja prídem a že opona je roztrhnutá a že nebo sa otvára a že pokladnice môžu teraz spadať na nás. Pokladnice milosti a miera natrasená, miera zvrchovaná, ktorá je v nebi, môže padať na nás. A možno sa skúsme teraz tak chytiť za ruky a vytvoriť tú jednotu v tom, že v tom žalme, že tam, kde je jednota, tak tam Boh prikázal požehnaniu. A prežíme teraz jednotu reálne, že nájdeme sa ako bratia a sestry. Už bolo takého hovorenia, že si brat, si sestra, ale napriek tomu uzatvárame nejaké partnerstva a spoluprácu, ale že prežíme to, že reálne máme jedného Otca. A že reálne, že on povedal, tam, kde je jednota, tak tam prídem. A možno zavri oči, alebo keď máš otvorené oči, tak nepozeraj teraz na tie steny a na svetla, ale viď ďalej a viď Ježiša na tróne. A keď máš zavreté oči, tak neviď tmu, ale viď Ježiša na tróne. A očakávaj teraz to, že Boží duch príde, lebo je tu jednota. Lebo on povedal, že prikazujem požehnaniu. A tak, Pane, ja sa modlím a prosím ťa, Otec. Prosím ťa, Otec, aby teraz prišiel Tvoj duch. Aby prenikol naše srdcia. Aby zapálil naše srdcia. O šakaraba sívala radej. O šoparamanananája. Prosíme ťa, Duchu Svätý, teraz príď na nás. Príď a teraz prenikaj naše životy. Prielievaj sa v tejto miestnosti. Padni na nás, Božia prítomnosť. Padni na nás, Božia prítomnosť. Ako za čas Mojžiša, kedy bola šekina sláva na tom mieste. Kedy si prišiel ako taký mrák a padol si na Boží ľud. Teraz príď, Duchu Svätý, teraz my ťa čakáme a chceme sa postaviť vo viere, že si tu.
Príď, Duchu Svätý, teraz. Príď, Duchu Svätý, teraz. Aj tam. Tak, Duchu Svätý, tak. A možno len otvor ústa a nechať prúdiť ten prúd milosti. Nechaj prúdiť ten prúd milosti, ktorý má transformovať naše životy. A možno spievaj novú pieseň a možno sa začni modliť v jazykoch a keď sa nemodlíš, tak len otvor ústa a nechaj znieť pieseň chvály a pieseň uctievania. Príď, Duchu Svätý. Príď, Duchu Svätý, my ťa čakáme a potrebujeme ťa. A príď teraz so slobodou. Tak, príď teraz so slobodou, zober strach. Tak, teraz sa prelievaj medzi nami. Šau. Tak, Ježiš. Tak. Tak. Tu sme, Duchu Svätý. Tu sme, Pane. Teraz prenikaj na toto miesto. Otvor nebo, Pane. Otvor nebo, Otec.